Čaute, Diego. Práve sme vo Viedni na Našmarkte, čo je trh vlastne s jedlom, zeleninou a vecami, čo si môžete kúpiť, všetko dobré, papo, prebruško. V centre Viedne sme tu teraz hľadali parking. Pozerajte na to ovoci, ako to vyzerá čerstvo. Úplne inak, ako v obchode u nás proste. Vysaturované, farebné, super to je. Teraz boli asi tak 2 hodiny, sme boli nakupovať v Primarku, za oblečenie som si dal limit, že miniem 50 a samozrejme, že som sa neudržal. Nejakých 70 som minul kvôli tomu, že mali tam veci s Minionmi. Teraz sme tam mali proste takú akciu, že všetko Minion! Ak poznáte film Despicable Me, tak som skúpil také plavky a také tričko. A samozrejme, že je to značka Minion, tak to je drahšie, že ostatné, tak to stalo 10 eur, tak som hovoril, že nie. Hej, nám dáva ochutnávať. LOL. Aj tieto brýle som skúpil, zrkadlo je vlastne, tak vidíte aj predo mnou, čo sa deje, aj za mnou, vďaka tým brýlam, to je úplne super. A my sa musíme dostať do tej časti, kde predávajú teplé jedlo. Toto bola taká tá Miletič, trhová časť. Sme tu vlastne Adam, Mr. Šofer a Lucka, Mrs. Nice Hair. No, neviem to nazvať. A ja nechápem, aký má ona skill v nakupovaní, že mala toho kniazy jak ja a platila menej. To je asi tým, že ja som mal 2 milión predmety, ona mala iba jeden, myslím. A minioni boli najdrahší, to preto. Hej, aké obrovské chleby tu majú a korenia. To je brutálne zaujímavé. Budú nasratí na mňa, že ich natáčam tam, ty už kúkal. A však nikto mi to nerozumie, tak mi to môže byť jedno. Subscribe, babe. Vidíme sa potom pri jedle. Tuto vlastne môžete vidieť ľudí na okolo exotického v reštauráciách, toto je tá lepšia časť, tá luxusne je trošku drahšia. Ale poď sa to tým jak pri mori, pretože peče je 32 stupňov na slnku a všetci sa tak na ľahko oblečení, tak tu pofukuje, ňam ňam a voní tu aj morské jedlo. No donesli nám toto, to Adam vymyslel, volá sa to Hugo. Adam, povedz nám, čo to je. Je to vlastne prosecco s bazovým sirupom, ľad, voda. A je to božské. Je to hrozne dobré, akože vo Viedni samozrejme drahé, ale my si nakúpime ingrediencie a spravíme si potom vlastné. Chutilo ti to? Sorry, hlasíme sa 20 minút neskôr a už to jeme, už to je skoro zjedené. Mali sme na to ukázať kompletné, ale pozabudli sme sa, pretože sme na to čakali 20 minút, čo je mega veľa. Je to slovenská čašnička, ne táto, toto je nejaká Austrian mrožica, ale bola to slovenská čašnička, ktorá bola milá. Bude super, tak to nám to aspoň mi nahradilo, ale stalo to za to čakanie, čo? Stalo to za to čakanie a ja som dostal dva rezne namiesto jedného. Asi sleduje. Jo. Vítajte na Karlsplatzi, stojíme práve na červenej, sme v aute, pretože ideme do Prátru a tam vidíte autobusík, tuto máte zastávku, ne, to nie je metro, nejaký bufetík na Karlsplatzi, tam je reštaurácia známa, tam máte Národné divadlo, tu je metro vlastne pred nami a všetky také tie klasické budovy, toto je totálne centrum Viedne, máme zelenú a nám ideme. Vidíme sa v Prátri. Hejo mama! Vítajte v Prátri, takže práve som si vybral peniaze z prasomatu. Je to nadľudské prasa vo veľkosti 4 metrov, či koľko. A je to bankomat, aj s bezpečnostným systémom. Už sme v Prátri, tu pred nami vidíte takú obrovskú ruku, či čo to je. Ono sa to točí a ľudia na tom grckajú a sú dole hlavou a im zle na to nejdem, to nemám rád také. Potom tam je obrovská veža, na ktorú vás to vyveze a točí vás to do kolečka, veľa takých reťazových sedačiek. A tu je legendárny, tam vzadu Prater kolotoč, ktorý má také obrovské kabiny a už sú tu zážitky. Asi vám to zostriam s hudbičkou, nejaké pekné zábery a potom sa vidíme pri Tak sme si vybrali a prvá echt atrakcia, na ktorú ideme, je hotel Psycho, čiže hororová jazda. Určite tam bude tma, myslím, že som na tom bol, keď som mal 8 rokov, takže to dobre nepamätám. Ale skúsim natočiť aspoň nejaké reakcie, minimálne zvuk, dúfam, že mi nespadne iPhone. Oh my god, ideme späť do tej diery. Počkaj, prečo ideme dozadu? Prečo cúvame? Oh my god, skúsim to točiť, ale dá sa. Aha, to je naša fotka, ako sme sa tvárali. Dúfam, že ste z toho mali aspoň niečo, ale bolo to hrozné.
hlavne tam zabili takého typka, k tomu rozmiažili hlavu, prázil sklo, ale ma strafila umelá krv, aspoň to tak bolo cítiť, trošku vody to na nás dalo. Fuj! Čo na to hovoríte? Super. Oj. Tuto hrajú kolotočariny, ale riadne. Ten remix. Ideš na to? Ja som taký kripel, že som dostal srdce. Tu máš, tu máš. Metráme moje spotené topánky von oknom, áno. OK, vítajte pri poslednej časti vlogiku. Odchádzame z Prátru a ideme pomaly späť do Bratislavy, pretože mám jedno stretnutie, aby sme to stihli do 6. sa vrátiť. Sme celkom spotení, koľko bolo? 40 stupňov? Ne, bolo 40? Na slnku 40. Na slniečku 40, to je sakra veľa. Tak čo, ste spokojní s výletíkom do Viedne? Jasné. Taký príjemný relax a máme nakúpené, takže... Príjemné zúžitočné. Jasné. Ak sa mi videjko páčilo, hoďte lajčík, vidíme sa pri ďalšom. Majte sa. Čaute. Máš